Nakup si hry na G2A, link nájdeš dole v popise. Do budúcna, ak chcete vidieť takéto videá naživo, treba chodiť na streamy, každý deň, pondelok až piatok, 16:00, 20:00, Twitch, dole v popise, vidíme sa. Dnes ideme hodnotiť a testovať Bohemia slané produkty, ktoré mi zaslal Woody Roman sám. Povedal mi, že ja som teraz pražský špión. A Bohemia produkty proste sú oveľa lepšie ako Slovakia produkty a pošlem ti nejaké veci. Poslal mi 2 plné tašky, na streame sme to teraz triedili a postupne to ideme teraz ochutnať a budem to bodovať. Koľko budeme dávať bodov, chat? Budem to hodnotiť na stupnici do 5 a môžeme ísť na to, už nezdržujeme. Chat, poďme ochutnať niečo. Čo si dáme jak prvé? Chceš to vyberať ty? Chceš mi vyberať, čo si mám dávať? Bude mi chat Pavla podávať produkty. Čipsy Bohemia čočkové, paprikové. Ja som tieto čočkové čipsy nikdy nemal. Neviem, uvidíme, či toho budem fanúšik. Takto vyzerajú, ako, pamätáte si niekto, boli také tie, kedysi bol taký oldschoolový slaný snack, že to vyzeralo ako taká slanina. Dobrú chuť, chat. Fajn konzistencia, na to, že sú čočkové, som myslel, že to bude také suché. Sú v pohode. Ja by som tomu dám tomu 3 späť, týmto paprikovým, je to také proste, je to fajn, ale nie je to podľa mňa natoľko zaujímavé, že by som si povedal, že kokos, ja mám chuť na čočkové čipsy, paprikové, idem si ich dať. Čerstvý sír a čo? Cibula? Jarná cibula a čerstvý sír. Je to mám rád? Áno? Ja som nemal iba cibulové a cibulovo-smotanové, nemal som cibulovo-sírové. To vonia jak nijak, reálne jak olej. Jak olivový olej to iba vonia. Fúha, kamarát, to je jak bujon kuráci, keby som ho lízal, čo ti. Fuj, no tak toto je akože palino. Toto, jak sú tvoje obľúbené čipsy, kamaráde, tak by som asi k tebe domov nikdy nedošiel, keby mi toto ponúkneš. Tam je cítiť taká divná pachuť, jak práškové korene niečoho, také to je stuchnuté. Ja ich jem, ale len najebaný. Áno, tak to sa nečudujem, toto by som za triezva tiež asi nezjedol, kamaráde. Dám im, OK, zjedol by som ich asi, kebyže fakt mám chuť na čipsy a nie sú žiadne iné na svete nikde, ale neviem, dám tomu, že 1 z 5 Wasabi Crispers. Ja si pamätám, keď prvýkrát prišli takéto obalované arašidy do obchodov a bolo to úplne také mini balenie a bolo to extrémne drahé. A ja keď som bol malý, som nemal nikdy rád wasabi, až keď som začal viacej jesť sushi, tak som prišiel na chuť wasabi a teraz to jem ako Jean Reno vo filme Wasabi. Wasabi. Vašomu. Vonia to jak default arašid. V čínskej ochutnávke, či aká to bola azijská ochutnávka s snackov, tak tam som mal také hrášky wasabi a tie sme reálne zjedli pri telke, to mi mega chutilo. Keď si kúpite, že extra hot chipsy a vôbec neštipu. Ten obal je akože je chrumkavý, zaujímavý. Wasabi je cítiť, že na 100. Wasabi, ja keď si kúpim wasabi snack, tak počítam s tým, že to proste bude wasabi, bude to zaujímavé, bude to štiplavé. 2 z 5 dám arašidovým. Máme tu špíz. Neviem, či si niekto pamätáte, je klasické čipsy, neviem aká to bola značka, ale bol to hnedý obal a boli tam takí traja pastieri, či čo boli. Bola to príchuť, myslím tiež, že nejaký špíz alebo niečo. A bolo to proste také klasické hnedé balenie s tými 3 panákmi. Tie boli extrémne dobré, ale to už neviem, či sa dá vôbec zohnať. No, dúfam, že to bude voňať. Špíz musí voňať. Ja keď si kúpite sádlo, jak bravčovú masky otvoríte u deda doma. Špízové, ukáž? Toto je presne tá chuť tých čipsov, ktoré mám na mysli. Ja keď si slaninu nad ohňom urobíte. Tieto sú veľmi dobré. Dávam im 4 z 5. Toto, keď som uvidel v tom sáčku, tak som si povedal, že toto je určite, toto bude najväčší zážitok dnešný. Mega kšupky sírové. Predpokladám, že to bude to isté ako sírové koule z Kauflandu, čo sa dajú kúpiť. Mňam. To je presne tá hnusná umelá čedarová vôňa, ktorú mám rád. Jaké sú obrovské, veď to je jak pandrava z chrústa. Oni sa tak stratia strašne rýchlo, jak sú také robené jak z peny. O to by som zjedol celý bak. Mňam, tieto sú veľmi dobré. 5 z 5 mega kšupky. Chutí mi to viac ako tie koule, pretože majú zaujímavejší tvar. A viac ma baví jesť takéto slíže, či čo sú to červy. A mega dobré, čiže ak ste v Česku, Bohemia kšupky. Máme to aj na Slovensku? Máme tu ďalšie čočkové čipsy, tieto sú z příchutí zakysaná smetana a cibula. OK, mňam. Toto presne vonia jak keď ste prvýkrát ako malý človek, malá bytosť, keď ste prvýkrát otvorili cibulovo-smotanové čipsy. Toto je OP, extrémne. Je to tak ideálne kyslé, smotanové, a je tam troška taká tá jarno-cibulová príchuť, ale tým, že sú šošovicové, tak to nie je také masné. Mňam! Tieto sú za dnešok fakt, že najlepšie. To by som zjedol celé teraz. Dám im 6 z 5.
Toto sú fakt, že najlepšie. Odporúčam vyskúšať, ak máte radi smotanovo-cibulové veci. Pizzové vroubky. Pizzové som mal asi iba bake rollsy, neviem, či som mal aj takéto pizzové vroubky. Aspoň si to nepamätám. Mám rád napríklad kečupové čipsy, kečupové pombéry alebo kečupové také tie paličky, tie sticksy. OK, toto vonia jak bazálka. Jak sušené bylinky, jak oregano a bazálka. Dúfam, že to bude mať takú kyslú kečupovú chuť. Fúha. Keby mi toto dáte a poviete mi, že toto je pizzová príchuť, tak by som vám vôbec neveril. Keby to je, že príchuť provencálskej bylinky, tak to chutí. Jak oregano, bazálka, nejaký rozmarín. Ja si pizzovú príchuť predstavujem ako pizzové fornety, ak si niekto pamätáte, tie úplne klasické defaultné pizzové fornety, ktoré boli také, takú strašne špecifickú to malo chuť. Čo ja viem, toto je len bylinkové. Nie je to nič extra. Syrové crispers. Ja si nepamätám, že by som niekedy videl v obchode Slovakia verziu týchto crispers. Tak to vyzerajú, jak vyprážané kuracie vajco. Wow, to je fakt zvláštne. Je tam také syrové korenie na tom, ale také troška štiplavé. Strašne to je špecifické. Irituje ma, že to tak jak boda, že vás to tak proste na jazyku vám to robí nepríjemnosť, keď si to dáte. Akože je to zase arašidové, to korenie cítite pár sekúnd. Dám im 2. Asi by som si to dobrovoľne nekúpil a nedal by som si to s tým, že wow, toto mi chutí, to si chcem dať. Bramborové krekry z pece. Toto je nejaká už moderná, progresívna variácia čipsu. Nevolá sa to u nás dupetky, či to je zase niečo iné? Toto som nemal, si myslím. Nič mi to nehovorí a je to proste morská sol a sú to nejaké iným spôsobom pripravené krekry. A dobre to vonia. Pečená vôňa, ako keď máte pizzu a má taký troška opečený okraj, tak a toto čo? Čo im horelo? To si asi nedám úplne. Chutí to, ako keď Paťo urobil čipsy zo zemiakových šúp. Je to také zemité, ale je tam strašne taká zhoretá pachuť. Neviem sa rozhodnúť, či mi to chutí alebo nie, lebo vadí mi tá pachuť. Karbónová pachuť tam je. Dám tomu 3. Aj by mi to chutilo, ale zároveň mi vadí tá pachuť karbónová, že to je, keby som Ujovi Paťovi fajku vytrel prstom. Máme tu to isté, ale príchuť, že paprika a smotana. To je perkeltová kombinácia, lebo však perkelt je smotana na šláhanie a paprika. Toto chutí úplne ako keď spojíte kečup a smotanu dokopy. Je to také jemné krémové, kyslé a je tam taká zeleninová pachuť. Ale asi by som nepovedal, že to je paprika, keby o tom neviem. Je to zvláštne, ale je to dobré. Je to zaujímavá kombinácia. Nepovedal by som, že niekedy uvidím čipsy, ktoré sú že smotaná paprika. Nie je úplne bežná kombinácia. Dám im 5 z 5, lebo tieto by som si vedel dať len tak k filmu nejakému, alebo si ich proste otvoriť pri telke a zjesť. Toto by mali byť posledné čočkové čipsy. Tieto sú solené. Zatiaľ všetky tie čočkové boli fajn. Strašne mi to niečo pripomína. Tým, ako to má konzistenciu, že to je troška iný štýl čipsu ako obyčajný vyprážaný zemiakový. Je to na spôsob tých slaných bielých zo škrobu, či z čoho sa vyrábajú, z tej peny takej hmoty. Nepríde mi, že sú len slané. Je tam ešte buď to robí tá šošovica, že má taký špecifický podtón. To sú mega dobré. Týmto dávam 5 z 5. Horčicové čipsy. Nevoňajú vôbec horčicovo. Voňajú jak curry dressing. Ja robím vrepom, keď si robíme kuracie vrepy, k tomu robím curry dressing a úplne to vonia ako ten curry dressing. My som chcel nejaký veľký chips, ale to sú úplne také mini všetko. Toto je presne jedna z tých príchutí, ktorá podľa mňa nepatrí na čipsy. Prečo, vieš, že na čo by si to robil, na čo by si to spravil? Prečo by si dal horčicové čipsy? To má horčicu rád natoľko, že si dá horčicové čipsy, že si povie, že mňam, tieto sú neskutočne dobré, horčicové moje najľúbenejšie. Chutia jak umelá, dijonská, štiplavá horčica. Nepovie si, že horčica, povie si, že predposledná vec, jarná cibula, crisperis, obalované arašidy s jarnou cibulou. Nevoňajú zase nejak iba arašidovo. OK, tieto sú najvýraznejšie chuťovo zo všetkých, čo sme tu mali. Sú také troška štiplavé, keďže je to cibula. Sú také troška akože a cítite, keď krájate jarnú cibulu, úplne cítite tú vôňu až v nose. Mňam. Tieto sú tieto sú asi najlepšie z tých crisperov. 4 z 5 arašidové crispers. Posledný dnešný produkt, cibulové karamelizovaná cibula. Karamelizovaná cibula to môže byť veľmi zaujímavé podľa mňa. To vonia umelo, extrémne jak. Keď ste boli malí, boli ste v škôlke a bola tam krabica s plastovými hračkami a otvorili ste ju, tak to vonia. No poďme, karamelizovaná cibula, ukáž toto, dúfam, že bude chutiť dobre. Chutí to niečo medzi slaninovými a tými špízovými čipsami. Je to približné tým slaninovým čipsom. Nie je to úplne, že
zaujímavá chuť, ale myslel som, že karamelizovaná cibula, že to bude také nasladnuté, také úplne, že úžasné, ale také nezaujímavé, čo ja viem. Bol to jednoznačne zážitok, toľkoto čipsov som za celý život podľa mňa nezjedol, ak som zjedol dnes na tomto streame. Ďakujem veľmi pekne Romanovi za to, že mi pripravil takýto obsah, že sa sám ponúkol a povedal: Naposielam ti vecičky. ďakujem, že ste tu boli chat, ďakujem vám, čo ste sledovali toto YouTube video, že ste si ho pozreli. Napíšte do komentu, že ktoré čipsy sú vaše najobľúbenejšie, ktoré kradnete otcovi zo špajzy. Ak chcete sledovať takéto videá v priamom prenose naživo, tak treba chodiť na Twitch streamy, ktoré sú od pondelka do piatku od 16. do 20. Robíme tam rôzne veci, hráme hry a aj tak ďalej všetko možné. Choďte na Volt, kód Evžen, môžete si tam nakúpiť čipsy, choďte na Jimbeam, kód Evžen 5, ak si chcete kúpiť zdravšie snacky a chodite si pozrieť nejaké z tých ďalších videí. Majte sa, ahojte, vidíme sa pri ďalšom videu, papa.